Ahojte, čaute, tu vás víta Adamo a dneska budeme testovať Primy. Nezapomeňte dať like alebo odber, veľmi ma s tým potešíte. Poďme otestovať tento zelený Prime, ktorý chutí ako limetka, tak poďme ho chutnať. Tento mi zatiaľ veľmi chutil, poďme na modrý Prime. Tento až mi tak nechutil, poďme na rúžový, ktorý si na internete vychvaluje, ale uvidíme, ktorý mne sadne. Aj tento bol dobrý. No, tak. A teraz ideme hodnotiť Primy. Tento je na prvom mieste. Tento je na druhom mieste a tento je na treťom mieste. A nezapomeňte dať like alebo odber, veľmi ma s tým potešíte. A sadol mi najviac tento zelený Prime.